Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa a dneska tu máme prvýkrát na tomto kanále hodnotenie časopisu, samozrejme Star Wars, krása. A asi by som rovno začal figurkou. Je veľmi pekná, musím uznať. Je to imperiálne komando a dokonca je aj s jetpackom, ktorý som ja osobne už dosť dlho nevidel pri Lego Star Wars. Takže pozrite si. Je dosť cool podľa mňa ten jetpack. Figurka vyzerá nejako takto, hlavu nemá žiadnu, majú proste čisto čiernu. Ale ináč je podľa mňa dosť cool. Zbraň, proste klasická. A figurka sama o sebe vyzerá veľmi cool. Bude sa hodiť do mojej sady Stormtrooperov. Mimochodom tu mám tu, no. Samozrejme tam sú aj kloni, nie len Stormtroopery, ale podľa mňa vyzerá veľmi pekne, takže s ňou do sady. A poďme si ohodnotiť rovno časopis. Takže budú tu na dva plagáty. Takýto s Kylo Renom a takýto s druhými klonov. Dobrá, okej. Trošku vám to nechám, nech si to predriete. Anakin Skywalker a kloni asi. Či to sú títo komando asi. Neviem. No a poďme hneď na prvú stranu. Tu jak môžete vidieť, tak asi im veľmi Moff Gideon, keďže je tu s nimi. Samozrejme mám aj Moff Gideona. Ak ste videli minulé video, tak som hodnotil set, kde bol Moff Gideon. Dúfam, že to vyslovujem správne. No máme aj popis. Takže ja vám tu na chvíľku nechám, že si to môžete stopnúť a prečítať. Počkajte, možno vám to takto namierim, aby vám to išlo lepšie. Dobre, myslím, že stačilo. Dúfam, že ste si to stihli stopnúť a ideme na to. Takže, tu budeme mať komiks, kreslenie, plagát, ďalší plagát, hádanky, hra, hádanky, hračka, komiks a informácie a budúce číslo, dobré. Takže ako nebudem to na teraz luštiť, napríklad toto. Ako blúdiska a takéto veci nebudeme luštiť. Ja vám tu dám aj chvíľky na to, nech máte čas si to stopovať a čítať. Ja vám to budem prekladať samozrejme do slovenčiny. Česi si to môžu stopnúť, ale prekladať to budem do slovenčiny. Takže ďakujeme vám, že ste prišli, mistri Jedi. Nemáte zač? Dobre. Nemáte zač? Rex. Čo sa deje? No, pre mňa sa to nechce čítať. Ja a Cody na vás máme trochu neobvyklú žiadosť. Ale poslúchnete si ju, prosím. Dobre, ja to čítam správne. Dobre, ja už sa nebudem čítať, ja budem vám tu iba dávať chvíľky na čítanie vám. Si to môžete stopovať a čítať. Tak, počkajte, sa ešte vrátim. Tak, dobre. Komiks. Ešte to pokračuje, čo? Ja vám to približujem len texty. Dobre, asi takto. Si to môžete stopovať. Je to asi aj s obrázkami. Hádam ste to postíhali. Ale nechcem, aby celé video bolo len o tom, že vám budem ukazovať vlastne texty. Hádam to stíhate. No nič. Dobre, tu máme asi vymalovanku a dokreslovanie. Dobre. To asi deti poteší, si myslím. Takže podľa mňa to deti poteší. Tu máte asi aj návod k tomu, neviem. A máme tu na ďalší komiks. Takže tie komiksy ja hoďkedy čítavam a oni sú ako celkom dobré. Ako. Majú síce v sebe tak viacej obrázkov, ale tak to nevadí. Potom tu máme polku plagátu. To máme už celý, ten s Kylo Renom.
Si to musíte ale pozrieť si tak na výšku. Podľa mňa je celkom dosť pekný. A tu nám máme pokračovanie hentoho plagátu. Máme tu na potom hádanku. Blúdisko. Dobre, zase asi nejaká hádanka, neviem. Dobre, toto bude tiež asi hádanka. Dobre, toto je z Lega Ninjaga, ale aj pre fandov Ninjaga. To tu nanechám. Tu na fanúšci Ninjaga skenujte QR kód. Dobre, nová elita, áno, hádanky. Ďalší komiks. Dobre, krása. OK, to je Lego Ninjago set. Tu máme nejaký obrázok. A ideme ďalej. Tu už máme, že vyjde vlastne táto postavička ako na budúce. Máme tu na asi nejakú arkádu. Ako časopis nastal, že 5,50. V Česku je to 135 korún. Oplatil sa? Podľa mňa áno. Takže pre viacej takýchto videí s časopismi dajte like, odber a vidíme sa na budúce. Zatiaľ čau.